Poďme sa vrátiť úplne na začiatok. Odvážny introvert. Prečo vlastne takéto pomenovanie? Prečo odvážny? Som Katka a som odvážny introvert. Tento podcast je pre všetkých, ktorí chcú robiť veci inak. Myslím, že som ti ešte nehovorila o mojej veľkej ceste. O mojom odvážnom kroku, vďaka ktorému som objavila samú seba a zistila, že byť introvert je najlepšia vec na svete. Som aká som a je to tak dobré. Vďaka tejto ceste som prišla k viacerým uvedomeniam. Vďaka tejto ceste som zistila, že nemusím nikam cestovať, aby som našla, šťastie, zmysel života, cieľ. Som len ja a ja som kdekoľvek, kde práve som. Či v chrámoch v Tibete, na schodoch vo Florencii alebo na lavičke v Žiline. Je jedno, kde som. Každý deň je tu na to, aby som žila svoju Florenciu. Aby som sa cítila ako princezná kráčajúca po úzkých uličkách starého mesta. Tento pocit viem mať aj doma v papučiach. Ale je to proces, je to cesta. A ja som si tento pocit mala nájsť vo Florencii a zobrať ho domov. Veľmi som chcela cestovať. Veľmi. Mala som pocit, že ak niekam nepôjdem, že nič nemá zmysel. Len do roboty a domov, do posílky a zase domov. Chcela som niekam ísť, niečo zažiť a môjim najväčším snom bolo ísť do Tibetu. Ale táto cesta by trvala mesiac a je to dosť peňazí. Tak som pokukovala po iných destináciách, iných miestach a nepamätám sa už presne ako, ale nejako som sa dostala k tomu, že chcem ísť do Florencie. Teraz spätne, keď nad tým rozmýšľam, tak naozaj neviem, kde mi prišla táto myšlienka. Ale v tom čase som videla viacero filmov z talianskeho prostredia a aj priamo z Florencie, tak možno preto. Toto mesto mi prišlo veľmi nedosiahnuteľné. Žiadna priama linka, ani lietadlom, ani vlákom, ani autobusom. No ale človek, keď niečo veľmi chce, tak sa mu cesta objaví a nájde sa spôsob. A ja som veľmi chcela. V tom čase som si sama pre seba začala točiť videá, ktorých som sama sebe hovorila, že chcem vycestovať, že chcem ísť do Florencie a čo všetko preto musím spraviť. Dávala som si otázky, na ktoré som si odpovedala. Prečo tam chcem ísť? Ako tam pôjdem? Čo tam budem robiť? A ako sa tam dohovorím? Mala som pochybnosti o sebe. Veď som žena, veď neviem cudzie jazyky, veď. Zároveň som ale mala istotu, že to tam sama zvládnem, lebo som bola pár dní s priateľom v Mníchove, kde on bol na služobke pracovne vyťažený a ja som veru na izbe nesedela. Sama som sa motala po meste, presúvala sa tými ich vlákmi a metrom, sama sa išla najesť a na kávu. No a keď som to zvládla v Nemecku, tak prečo nie vo Florencii? OK, nemecky som sa dohovoriť vedela, no ale vo Florencii bude niekto vedieť nemecky? Tak som si kúpila takú mini učebnicu taliančiny pre cestovateľov a učila sa základné frázy aj spolu s Duolingom. Tak veľmi som tam chcela ísť. Jazyková bariéra bola moja najväčšia prekážka. Čo keď sa tam niečo stane? Čo keď sa stratím, čo keď nastane nejaký problém na letisku, vo vlaku, alebo nejaká choroba, úraz. Katka, skľudnila som sa a na mi prišli 3 možnosti. Poprvé, vždy keď sa vstúpi do cudzej krajiny, tak prichádzajú SMS-ky s telefónnym číslom na ambasádu, kde treba volať v prípade nejakého problému. Po druhé, v rámci cestovného poistenia cez asistenčné služby si platím za prekladateľa. No a po tretie, mám prekladač v telefóne a prístup na internet. A zrazu problém neexistoval. Zrazu už nebol dôvod, pre ktorý by som si povedala, že ísť nemôžem. Problémy a strachy si vytvárame len my sami vo svojej hlave. A keď si to uvedomíme, tak zistíme, že žiaden strach neexistuje a dokážeme všetko na svete. Zrazu ani nemožnosť priamej cesty nebol problém. Vieš, čo som si vymyslela? Keď už, tak nech je sranda a zážitok. Zo Slovenska som letela lietadlom do Bergama. Z Bergama som išla autobusom do Milána a z Milána som išla rýchlo vlakom do Florencie. Vieš, ako nám učiteľka na matematike hovorila, že riešenie matematického problému je jednoduché a nemusíme si škrabať pravou rukou ľavé ucho, ale poškrabať sa ľavou rukou? No tak ja som sa teraz škrabala pravou rukou, ale naschvál. Nikdy som necestovala rýchlo vlakom. A keď už som mala ísť, tak poriadne. Nešla som cez cestovnú kanceláriu. Všetko som si zariadila sama. A to bol tiež proces. Vo Florencii som chcela bývať v historickom centre mesta, blízko vlakovej stanice a mať všetko na dosah na pešo. Našla som ubytovanie. Krásny hotel s izbou pre jedného. Perfektné, ale vieš čo nasledovalo? Moje analytické ja zajasalo.
Bolo potrebné sklbiť check-in s príchodom vlaku, odchod vlaku s príchodom autobusu z letiska a odchod autobusu s príletom lietadla a toto isté aj cestou späť na Slovensko. Počúvaj, to bola taká excelovská tabuľka, otvorených asi 10 internetových okien a slúchatka na ušiach s ukľudňujúcou hudbou. Išla som na to takto spätne, až sa mi podarilo vymyslieť to tak, že vo Florencii som bola o 3:30, na vlak v Miláne som mala cca 2 hodiny, takže som mala ešte čas si pozrieť mesto a lietadlo z Bratislavy mi išlo o 6:30 ráno. Cestu späť opisovať nebudem, ale bola som na seba hrdá, ako som to vymyslela a na oslavu mojej excelovskej tabuľky som si spravila čaj. Keď som ho dopila, tak som začala s rezerváciou. Objednala si hotel, objednala letenky, objednala lístky na vlak. No a ako náhle som mala všetky tieto veci vo svojom e-maili, zrazu to bola realita. Ja tam naozaj idem. Ja naozaj idem do Florencie. Raz o tom napíšem knihu, lebo to, čo sa dialo cestou, to bola čistá komédia. Ešte keď som bola v lietadle, som si to neuvedomovala. Keď už som sedela v autobuse, už som bola taká, že wow, ono sa to asi fakt deje. Keď som bola v Miláne na tom takom známom námestí pred chrámom, ktoré je totálne najtypickejšie pre Miláno, tak už som mala taký pocit, že veď ja som v Taliansku. Keď som sedela vo vlaku a pozerala von oknom, nechcelo sa mi veriť, čo sa deje. Ono to prišlo, až keď som sa ubytovala a ostala sama na hotelovej izbe. Na izbe, ktorú som si sama zarezervovala, do ktorej som sa sama dostala cestovnými prostriedkami, ktoré som si zajednala. Ja som naozaj tu. Začala som sa smiať, výskať, skákať a objímať samu seba od radosti z toho, že som to zvládla. Že som naozaj tu, že som vo Florencii. Bola som tam 5 dní, ale pocitovo niekoľko rokov. Stalo sa tam toho toľko. Dodnes čerpám z tých myšlienok, ktoré mi tam napadli. Z energie toho miesta, zo zážitkov, ktoré som si odtiaľ odniesla. Byť sama v cudzom meste, plnom cudzích ľudí, ktorí hovoria cudzým jazykom a nerozumejú ti. To bola najkrajšia a najdlhšia meditácia doposiaľ. Sama so svojimi myšlienkami v uličkách mesta, na schodoch Medičejovskej kaplnky za zvuku pouličného umelca. To v tebe otvorí dvere, ktoré si ani nevedel, že máš. Sedieť na tých schodoch s bezlaktozovou pizzou na kolenách, ktorú som si svojou krkolomnou angličtinou-taliančinou objednala, tak to je pocit víťazstva nad svojim strachom. Čítať si knihu vo foaje hotela na stoličke vedľa fontány a spomenúť si na to, ako prednedávnom toto miesto bolo nedosiahnuteľné. Bolo to nemožné, no ale ja som tu. Naozaj som tu. Všetko je možné, naozaj všetko, pokiaľ chceme. A to je môj odkaz. Všetko je možné, pokiaľ chceš. Keď naozaj chceš, nájde sa riešenie a cesta k tvojmu cieľu. Či už si introvert, extrovert, multilingvista alebo nie. Strach je len ilúzia a všetko ostatné sú výhovorky. Kto som? Som odvážny introvert, čo vycestoval bez znalosti jazykov do Florencie napriek alebo vďaka svojej povahe. Kde som si uvedomila, že je jedno, kde som. Stále som to ja. Ďakujem ti za vypočutie mojej ďalšej časti podcastu. Budem rada za tvoju podporu v podobe lajku alebo komentára, kde mi môžeš napísať, či si tiež niekedy sám vycestoval do zahraničia. Ak chceš vedieť viac o mojej ceste z Florencie, určite ma nezabudni followovať. Mám ešte o čom rozprávať.